teraz, ale tento Jaguar ide. Ale to musím fakt preparkovať, veď to... Takto vyzerá normálne, že žena, typická žena v typickej slovenskej domácnosti. Ovešaná. Prepáč, Ježiš. No ešte že. Tak, prepáč, no, to je moja chyba. Služobníček. V rámci dnešného popoludňa vo Fan Rádiu, kde teda vysiela teraz popoludne mimo za mňa, ideme do Samsungovej predajne, ktorá je by the way... Ty môžeš, nežartujem, trž. ktorá je inak by the way najväčšia na Slovensku, najväčšia predajňa Samsungu. Ideme tam odsúťažiť nejaké S9 telefóny, tak to môže byť zaujímavé. No, dúfam, že sa nám to podarí. Ako doma. Ja už som si tu v najväčšej predajni Samsung na Slovensku, tu v Avione, stihol kúpiť nový obal. Dúfam, že sa vám páči. 24,90. Bez zľavy. Kúpil som si. Nie každý youtuber a každý influencer má všetko zadarmo. Je úžasné mať možnosť niektoré veci... To je brutálne. Co? Stále točíš? Chceli sme natočiť úvod, ale nedá sa to. Zase technické vstupy. Nedá sa to. To je náš gogol. On to dopaskuje. Asi počkáme, kým to dopaskuje. Milí priatelia, nachádzame sa teraz aktuálne v najväčšej predajni Samsung na Slovensku. Je to v Avione. Celý tento týždeň sme zbierali finalistov do našej Samsungovej súťaže o krásne S9 telefóny. Right here, right now. Máme 10 finalistov, zatiaľ z rádia máme v 8, budeme čakať na dvoch a traja z tej desiatky získajú novú S9. Oplatí sa asi pred Vianocami, už sa nám u nás grupujú finalisti, pozri sa, teraz ešte sa napätie ani nekrája a ani nedá krájať, ale určite o 16. to tu bude naozaj vreť. A ja som si kúpil nový obal. Vážení a milí priatelia, vítajte samozrejme, že tu v Samsungovej predajni v Avione. Nechcem nejak zvlášť teda si prihrievať polievočku, ale... Otváral som tieto predajne vlastnoručne. Máme z rádia 10 finalistov, respektíve 8 finalistov a dvoch si možno doplníme ešte z ľudí, ktorí by mali záujem vyhrať S9. Vidím tu na jedného človeka, ktorý teraz aktuálne zlomil ruku. Aj vy by ste chceli, tak toto je neuveriteľné. Pozerajte sa, toto je ten človek. Ako sa volá tento človek, idem sa poznámiť. Ahoj. Martin. Nech sa páči, pozrite sa, krásny požehnaný stav. Áno, tvoje meno je? Sisa. Sisa, kedy máš termín? Na ďalší týždeň, piatok. Otec je známy? Áno. Super. Aj mama. No tak mama je vždy istá. Hej? Otec je vždy taký niekedy neúplne istý, ale v tomto prípade je to všetko s kostolným poriadkom. Presne tak. Super. Sisa, nemáš menovku a môžeš byť 10. naša finalista. Maťka! Peter, ahoj. Čauko. Ako ide život? Dobre. Výborné. Ty si sa ako zapojil do tejto súťaže? Čo si musel spraviť, aby si tu dnes bol? No vyhrať súboj. Vyhrať súboj a bola ťažká otázka? Ani nie. Zvládol si to. Ktorá otázka bola tvoja? SMS-ky na Vianoce. A to boli 3 milióny či koľko? 13. 13, dokonca ešte viac, vidíš už, ani ja si to nepamätám. Toto je Peter, poďme teraz na Julku. Julka, ty si tiež vyhrala súboj? Áno. Ako sa ti to podarilo? Bola si bližšie. Bola si šikovnejšia, talentovanejšia. Toto je Dúbravčanka. Reprezentuje Michal, si odkiaľ? Z Trnavy. Vyhral si súboj. Áno. Počúvaš Fan Rádio pravidelne? Určite. Je to bezbolestné počúvanie. Áno, dá sa to byť bezbolestné. Ktorý je tvoj najobľúbenejší moderátor? Ďakujem veľmi. Pálo, ty si odkiaľ? Piešťany. Počúvaš Fan Rádio od útleho detstva? Aj predtým ešte. Ešte v prenatálnom štádiu, ešte keď tak. Si bol v krúžku, počúval si. Tiež sa ti podarilo vyhrať súboj? Áno. Čo si musel, aký číselný údaj typnúť? No, tá bola tá otázka toho sexuálneho typa. Aha, jasne, že Američania, aj že 29% spolu sme boli. Dobre, super, Miška, ty si odkiaľ? Z Pezinka. Prišiel si sem, pretože si vyhrala súboj. Kto bol tvoj super, pamätáš si ho? Daniel Strnavy. Daniel Strnavy, a on odpovedal asi horšie teda. Áno. Dobre, vyhrala si už niekedy v živote niečo? Takže možno to bude dnes poprvýkrát. Robo, vyhral si niekedy v živote niečo? Asi pred týždňom prvýkrát niečo. Naozaj? A čo to bolo? Môžeš povedať? Teraz menovať veľmi nič, ale... Nemusíš menovať, ale teraz by bolo smiešne, keby si povedal, áno, vyhral som 13 miliónov, jackpote a teraz len tak, akože si tak browsujem život. Takže bolo to niečo iné. Čo ťa viedlo do toho zapojiť sa do tejto súťaže? Tak trošku sa potešiť pred Vianocami. Bude to telefón pre teba v prípade, že ho získaš? Uvidíme, dohodneme sa doma.
Aj, musíš odovzdávať všetky veci manželke? Odovzdávať nie, ale zasada rodinná rada. Aj, rodinná rada, to je, keď si hlava rodiny, to je iné. Máme tu na Katku. Katka, ahoj. Ahoj, čauko. Ty si odkiaľ? Ja som z Bratislavy. Z Bratislavy. Tiež si vyhrala súboj, tvoja otázka bola náročná? Ako sa to vezme? Ja som mala otázku, že kedy, v ktorom roku bola poslaná prvá SMS-ka. Fúha, pamätáš si odpoveď? Mám pocit, že je 96. Že prvá SMS-ka v 96. Malo, niekedy to zmohli súmyslo, ale ty si sa dostal sem tak, že už sme sa bavili. Dúfam, že tvojich súperov si premeral. Máš reálne šancu získať telefón a prídeš k tomu ako slepé kura k zrnu. Si si toho vedomý? Jasné. Dobre, ale tak je niekedy život. Tak, no, presne. Si sa so Sisou sme sa už bavili, inak si odkiaľ, Martin? Žijem v Bratislave, ale zo stredného. Žiar nad Hronom. Žiar nad Hronom, vidíš, odtiaľ moja svobodná. A teraz, Sisa, ty si odkiaľ? Východu, ale žijem v Bermolakove. Je to úplne v pohode, odkiaľ z východu? Humenné, to je výborné, krásna lokalita. Pozrite sa, posledná finalistka práve teraz prišla. Servus, ahoj. Katka. Ahoj. Ako sa máš? Hrozne. Hrozne znamená čo? Že myslíš na Vianoce, si v strese, čo sa deje? Unavená z roboty. Unavená z roboty, ale teraz odtiaľ to ideš domov alebo zase do roboty? Domov, začalo domov. Dobre, upečená na smrť. Takže vidíš, že niekto varí pervitín, niekto pervitín. Nachádza sa tu 10 krámčiek, ktoré nezistíte to podľa hmotnosti, že telefón sa tu nachádza. Je tam samozrejme niečo, čo vás povedie k tomu telefónu. A je tu 10 tých krámčiek. V troch tých krámčkách sa nachádza mobilný telefón S9. Ktorý môžete získať v hodnote 849 eur, čo si myslíte, že je to dosť. No a ideme si žrebovať teraz poradie, ako pôjdete k jednotlivým krabičkám, že ktorú si zoberiete. Hej, napríklad Peter bude rozmýšľať, že táto sa mi nepáči, zoberie si túto. Hej, ideme si vyžrebovať to poradie, takže nepozerajme sa a vyberajme si Katka čísielko, nech sa páči, vyberáme si čísielko, ktoré poradie. O ničom ešte nie je rozhodnuté teraz, toto len poradie výberu krabičiek. A toto je pre Petra posledné číslo. A toto je samozrejme generálna riaditeľka Samsungu, ktorá prišla sem k nám. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máte? Dobre. Dobre, čo by ste chceli? Niečo hľadám, také vysávač. Á, vysávač. Super, dobre, tak viete čo, tak choďte tam k pokladni a tam ten pán, ktorému trčí len tá hlava leskla, tak ten sa bude o vás starať. Dobre, nech sa páči, prejdite. Áno, môžete ísť, zatlískajte, ide si kúpiť. To sú momenty v živote človeka, ten prvý vysávač, pamätám si na to, ako by to bolo včera. Kto má číslo 1? Vyber si, ktorá sa ti páči najviac. Ktorá je tá šťastná krabička? To je tvoja a môžeš si ju zobrať za krabica. Poďme, kto je druhý? Takýmto spôsobom jednoznačne vie, že toto je jej šťastná krabička. Robert berie tú vrchnú krabičku. Poďme na číslo 7. No a číslo 10, prvá číslo 10, to je taká tá, nevďačné, ale zase je treba povedať, že si sa prišla ako náhodný a ty už máš len jednu možnosť. Hej, nech sa prihlási ten prvý nové, že už mám také nervy, že už ten nevíš, že ten telefon má alebo nie. Rozpalujeme krabičku, všetci sú zvedaví, je tam mobilný telefon alebo nie? Je tam. Karta. 3, 2, 1. Gratulujeme, vyhrávaš! Yes, áno. Ďakujem pekne. Máme prvý telefón, priateľia. Ja pozrite sa na to rovno. Ďakujem pekne, môžem si ho dať do krabičky. To je milé, ďakujem. Len dva telefóny, nech sa páči, krabička. No, Katka, tak. No, teším sa veľmi. Dúfala som. Je tam mobilný telefón alebo pamäťová karta? Je tam mobilný telefón! Super! Gratulujeme! Ďakujem. Nemáš vôbec za čo, máme druhý, ďakujem. To je napínavé, to je keľo. To počujte, aj vy, ktorí už máte tie telefóny, tak vystúpte z toho rádu, nech sa nám to trošku zúži opticky. Tak to som zvedal, no tak čo teraz? Teraz už tu je len jeden telefón. Dobre, rozbaluje Katka a teraz ja chcem vidieť, môžem sa ja najskôr pozrieť? Samozrejme. A teraz by ma len zaujímala reakcia vás, ostatných. Je tam pamäťová karta. Aj to je dobré. Aj to je dobré, nie? No ja.
Super. Oddychni si, krásne si a všetko dobre. Ďakujem. Ďakujem, že si prišla. Ďakujem. Dobre, počkaj, takže čo, je tam pamäťová karta, alebo je tam mobilný telefón? Čo tam je? Je tam... Pamäťová karta. Pamäťová karta. Stále veríš, že ten telefón tam je? Áno. Musíš veriť, hej? Rozviaž to, nech sa páči. Rýchlo preč s tým, rýchlo. Není! Ale aj tak pohodne. Dobre. Najkrajšia reakcia, akú sme kedy videli. Nie, už končím, ja skončím s hazardom. Končím s hazardom. Nemáš to. Ale ty máš šťastie v láske. Áno. No, to telo, tak bubu. Ježiš. No, bubu, to je bubu. Tak ešte sa pekné sviatky, želám Martin. Ďakujeme, že si sa zapojil. No, máme tu už len posledných štyroch, však. Rozbal, je tam mobilný telefón, alebo tam nie je mobilný telefón. Uvidíme, či budú smútiť. Je tam... Pamäťová karta. Je tam pamäťová karta. Poďme na to, rozbaluje Michal. Čo sa tam na... Mobil. Je to tam, je posledný to tam. Mobil. Je rozdaný, priatelia. Takže Julka, Peter, môžete rozbaliť, samozrejme. A posledný mobilný telefón. Ďakujem. Gratulujeme. Je to S9, na to máš spokojný. Veľmi. Prečo si si vybral túto krabičku? Či bola špeciálna? Asi ničím. Ale toto je moje šťastné číslo. Osmička. Fakt. Je to moja obľúbená poloha a samozrejme, že... To je aká? To je taká jogínska. Ďakujeme veľmi pekne. No máme to za sebou, priateľe. Zatlískajte týmto... Teda vy ste už odišli, okej. Okay. Nevadí, to je ono. Mladý muž zatlíska, tak to má byť. Pretože... A toto je lekcia, ktorú si treba zapamätať. Pretože čo je v živote najdôležitejšie? Najdôležitejšie je dopriať, lebo keď dopraješ, tak bude čo? Bude dopriaté aj tebe. Vieš zopakovať túto myšlienku? Že najdôležitejšie je, že keď dopraješ, tak dopraje aj mne. Presne tak. Veľký potlesk. Tak toto má byť v živote. Tvoje meno je? Šimon. Šimon, ty si múdry, lebo máš múdre meno. A máš tu rodičov? Hej, nie že si sem sám prišiel. Dobre, tak opatrne, pekne si ja. Veríš na Ježiška? Mhm. Jasné, a príde aj k vám? Čo ti asi prinesie? No neviem, napísam, ale neviem. Čo si napísal? Povedz, čo bolo na tvojom zozname? Také celtičko, slúchadla, ešte rienka, autíčko. No veľa vecí, tak držme palce, ďakujem ti ešte raz. Toto bol krásny Šimon. No a my to máme, milí priateľe, teda za sebou. Takže ďakujem, že ste sledovali, ďakujem, že ste dopriali a pred Vianocemi vám všetkým želáme ešte naozaj úplne najkrajšieho, bohatšieho, najúžasnejšieho Ježiška. Nikdy nezabudnite na to, že rodina, priatelia a zdravie sú stokrát dôležitejšie ako všetky tieto málokrátne veci, ktoré v živote máme, ale je to lepšie s nimi ako bez nich. To je úplne jasné. Čus, čaute, gratulujem.